Dobrý deň, moje meno je Jakub Petráš, som tvorca systému Inside Out a dneska by som vám rád ukázal v poradí 9. inštruktážne video, ako vytvoriť poukážku, predať poukážku a ako sa poukážka uplatní v systéme Inside Out. Ešte by som podotkol, že toto video je venované hlavne teda šéf-trénerovi a manažérovi klubu, čiže ak ste tréner alebo hráč alebo správca kurtov, môžete toto video pokojne preskočiť. Tak rovno začneme s prihlásením sa do systému. Po prihlásení do systému v ľavom menu vybereme sekciu poukážky a typy poukážok. Musíme si najprv vytvoriť typ poukážky, aby sme ho mohli nejakým hráčom predať. Takže tu klikneme pridať. Dobre, tu máme formulár na vybratie poukážky. Ale my som ozrejmil, že poukážka je platná, alebo sa uplatňuje dvomi spôsobmi. Buď prestane byť platná po vyčerpaní počtu dní platnosti, čiže 365 dní, to bude na 1 rok. Po 1 roku prestane byť platná, aj keby nebola vyčerpaná, alebo sa poukážka jednoduchosti vyčerpá. Čiže keď jej zahrnieme nejaký zdroj, napríklad kurt, a dáme predplatené 10 hodín, keď sa spotrebuje 10 hodín, poukážka prestane byť platná. Do poukážky sa pridávajú zdroje. Čiže tu sa nám zobrazí tabuľka so všetkými zdrojmi, ktoré máme v našom klube. A my môžeme ten zdroj pridať do poukážky. Napríklad vyberieme kurt a vnútorný kurt. Dáme platnosť platené hodiny. Nechcem, aby tá poukážka platila celý rok, aby sa nevyčerpala, čiže v tomto prípade, ak nechcem, aby sa vyčerpala, dáme proste veľké číslo, napríklad 10 000 hodín, to nie je šanca, aby niekto za rok vyčerpal. A cena po uplatnení poukážky. Môže tam byť teda 0, pokiaľ je to niečo ako predplatné, takže potom už chce mať daný hráč ten zdroj za 0. Alebo to môže byť aj iná cena. Poznám situáciu, kedy sa znižovala cena napríklad kurtov po zaplatení členského poplatku, napríklad klasická cena toho kurta v danej hodine 10 €, ale keď má daný človek poukážku na ten zdroj, na ten kurt, tak má napríklad cenu euro na hodinu alebo 2. My si necháme teda 0, napíšeme ešte meno poukážky, čo ja viem, že dáme, že predplatené kurty a cena, za ktorá sa bude predávať, čiže príklad tam môže byť hocičo v eurách, čiže dáme 150 €. Dáme odoslať. Vidíme, že už tu máme, môžeme si takto pozrieť, čo všetko v nej je. Keď ju chceme zrušiť, tak ju jednoducho takto vymažeme. A teraz potrebujeme poukážku predať nejakým hráčom. Čiže ideme do sekcie poukážky, predané poukážky. Vidíme, že žiadnu poukážku tu zatiaľ nemáme. Tak ideme ju predať niekomu. Toto sú teda predané poukážky, čiže zatiaľ sme nikomu nepredali, ideme niekomu predať. Nájdeme si nejakého hráča. Rafael Nadal napríklad, platí dáme od 1. mája. Mala by teda platiť celý rok do 1. mája 2024. Vyberieme poukážku, keď ich tu máme viacej, sa nám to viacej zobrazí. Máme zatiaľ jednu, čiže predplatné kurty. Dáme odoslať. No, tu by sa mala teda zobraziť poukážka, nám sa nezobrazila, ale to je z jednoduchého dôvodu, lebo treba si skontrolovať filter. Vidíme, že filter máme iba na rok nastavený, čiže tuto budeme musieť dať nie január, ale máj. Tak, aby sa nám to nezobralo veľa. A môžeme tu nájsť aj príjemcu, ale takto by sa nám mali zobraziť. Vidíme, že tu je teda predplaten a vidíme, že je v stave nezaplatená. Musíme teda ešte vystaviť vyúčtovanie predaného hráča, aby on mal možnosť tú poukážku zaplatiť. To ideme. Podobne ako sme si ukazovali v 7. videu, ale vytvor vyúčtovanie, ale tu nedáme klubové, ale osobné. Dáme odkedy dokedy. Dobre je tu dať iba ten deň, kedy bola poukážka vytvorená. Čiže dáme od 6. júna
do 6. júna, aby sa tam nezahrnuli nejaké iné tréningy alebo niečo do toho vyúčtovania. Chceme vyúčtovať len tú poukážku. Ale možnosť je aj na konci vlastne mesiaca, pokiaľ toto nespravíme, tak poukážka sa automaticky pridá do vyúčtovania daného mesiaca, čiže tá poukážka sa tam pridá. Je treba ale pripomenúť, že poukážka začne platiť, až keď bude v stave zaplatená, čiže dovtedy bude mať ten daný hráč stále normálne klasické ceny bez poukážky. Dátum splatnosti daného účtu môžeme nechať 10 dní. Nájdeme člena klubu, čiže sme to predali Rafaelom Nadalovi, čiže potrebujeme ho vyhľadať. Tuto dáme základný tréning, ale v podstate je to poukážka, čiže tá nespadá ani do ničoho. A popis vyúčtovania, že predaj poukážky. Dáme odoslať. Zase, malo by nám tu byť teda to vyúčtovanie sa zobrazovať. Tu nezobrazuje sa z toho dôvodu, lebo zase máme filter štandardne nastavený na minulý mesiac. Takže tu si to treba predstaviť. 36. filtruj a uvidíme, že už tu je. Skontrolujeme si to vyúčtovanie, mala by tam byť iba teda tá jedna poukážka. Vidíme, že poukážkové položky, predplatené kurty, 1 za 150 €. Stačí nám teraz uzavrieť vyúčtovanie, odklikneme toto vyúčtovanie, dáme uzatvoriť vyúčtovanie. Naozaj chcete uzatvoriť a odoslať? Áno. Teraz si skontrolujeme dané vyúčtovanie, či je uzavreté. Zase zastavíme na jún. Tu treba zakliknúť aj ostatné stavy, lebo defaultne je zastavené neuzavreté, čiže aj zaúčtované, čiastočne uhradené, proste všetky zrušené. Tam sa zobrazia aj zrušené, ale to asi málo kto niekto chce pozerať zrušené. Dáme filtruj. A vidíme, že Rafael Nadal tento poukážka a už je aj uhradené. Už je v stave uhradené, lebo keď si to rozklikneme, Rafael Nadal mal, takto sa môžeme dostať na jeho účet. Vidíme, že tu sme dávali takú dotáciu, čiže on bol 1000 € v pluse, prišla mu predaná poukážka, dostal sa na 850, čiže Rafael Nadal ani nebude musieť nič zaplatiť, išlo mu to z kreditu. Teraz keď si pozrieme poukážky v sekcii poukážky, predané poukážky, zase tuto treba dať ten maj, tak, filtruj. Vidíme, že Rafael Nadal má už poukážku zaplatenú, už mu aj prišiel mail o vyúčtovaní. V hodnote z minus 150 € od 6.6. Váš nový stav je 850, čiže pri zápornej hodnote on nemá ani zápornú hodnotu, čiže nemusí ani nič platiť. Takže on ani neposiela peniaze, už to má hneď zaplatené. Takže poukážka je predaná, platná a ideme si ukázať, platí od 1.5. do 1.5. Takže spravíme si vyúčtovanie teraz rýchlosti za máj a pozrieme sa tam Rafaela Nadala, či on má nejaké iné ceny ako všetci ostatní. Čiže vytvoríme si vyúčtovanie, vytvoríme si klubové teraz, dáme od 1.5. do 30. splatnosť, typ tréningu dáme základný tréning a dáme nejaký názov, vyúčtovanie za máj, doslať. Dobre. A nájdeme si Rafaela Nadala. Tieto sú ešte stále, ako sme si spomínali v 7. inštruktážnom videu, stále neuzavreté, bude ich treba uzavrieť. A ideme pozrieť Rafaela Nadala. A tuto to teraz vidno v tomto detaili, ktorý uvidí aj daný hráč. On má vyúčtovaciu cenu 33,40. Keď si pozrieme, za čo on platí, Kurt 7.5. mal by platiť minus 3,34, ale platí 0, lebo má platnú poukážku, takisto je pre tento Kurt. Tuto je to za trénera, čiže za trénera platí štandardnú cenu. A vidíme zase, že za Kurt 0, 0, za Kurt 0, za Kurt 0, za Kurt 0,
za kurz 0, za kurz, takže takto. Čiže má to vyúčtovanie nižšie. Keď si pozrieme niekoho iného, ktorý poukážku nemá, napríklad Jan Novák, vidíme, on za kurz platí plnú sumu. Dobre, potom nám už stačí len vyúčtovanie odoslať, tak ako sme to ukazovali predtým. Uzatvoriť vyúčtovania. Áno. Vyúčtovania sú uzavreté. To je na dnes všetko. Ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie.